Čaute, vítam vás pri sledovaní videa, kde si ukážeme, ako previesť grafiku do vektoru cez aplikáciu Vector Magic, ktorá vyzerá takto. Takže prvá vec, čo musíte urobiť, je pripraviť si vlastne zdrojový súbor. Ja mám jednoduché srdce v PNG formáte. Hodím si ho tu a mám tri možnosti. Buď použijem plnú automatiku, taký ten stred, kde si nastavíte iba niečo, alebo plno manuál, kde musíte nastavať úplne všetko. Túto poslednú možnosť odporúčam vtedy, ak máte zdrojový súbor pokazený a v zlej kvalite, aby ste si to doladili, aby to bolo dobré potom. Takže ja použijem plnú automatiku. Hop. A mám vektor. Tento výsledok si potom ešte dáte next, pomenujete a môžete potom exportovať v rôznych súboroch. Čiže ja si zvolím PDF-ko a dám save. OK, zväčším. Parádny výsledok. Tak. Snažte sa mať tie zdrojové súbory fakt kvalitné, pretože ukážem vám, keď si dám nekvalitný zdrojový súbor, vtedy by som zvolil skôr túto možnosť, no pri takýchto nekvalitných vstupoch ten výsledok aj tak nebude dobrý. Čiže dáme si OK. Tu si volíte, či tam má byť pozadie priehľadné alebo nie. Takže my si dáme priehľadné. Tu si volíte, aké farby tam budú použité. Tu odporúčam v pohode toto, to vás moc nezachráni. A tu si ladíte, koľko to má mať segmentov a môžete sledovať výsledok tým, že s tým budete hýbať. Ja zvolím niečo takéto a ďalšie detaily. Dám next. Tu môžete doupraviť nejaké chyby tým, že ich dokreslíte a tak. Ja túto možnosť nejdem používať. Dám next a toto je výsledok. A vidíme, že to je úplne rozbité. Tuto kraje sú obrezané, tento vták vyzerá úplne divne a celý výsledok je zlý. Môžete to ladiť ešte aj sem. Vidíte, že ten výsledok sa furt mení. A môžete hľadať takúto správnu cestu vlastne. No ale pokiaľ nebudete mať ten zdrojový súbor dobrý, tak ten výsledok nikdy nebude super a vtedy je lepšie to prekresliť ručne. Díky za sledovanie a dúfam, že vám Vector Magic uľahčí prácu. Čaute.